Pani poslankyne Flašíková-Beňová. Ďakujem veľmi pekne, pán predsedajúci, vážený pán viceprezident komisie. V úvode by som chcela oceniť, že situácia v oblasti transparentnosti Európskej únie sa predkladanou dohodou zlepšuje. Buďme však úprimní, ešte ďaleko od ideálu. Pozitívom však je, že lobisti majú teraz vyššiu motiváciu zapísať sa do registra, lebo inak sa nedostanú do Európskeho parlamentu. Zlepšuje sa tiež prístup k údajom o lobistoch, vrátane ich mien a tiež treba oceniť, že lobisti, ktorí nebudú dodržiavať pravidlá, budú čeliť rôznym sankciám, napríklad môžu byť vylúčení z registra, či sa dostanú na čiernu listinu. Otázkou je, či sú tieto opatrenia dostatočné. Napríklad neviem sa stotožniť s tým, že registrácia je de facto povinná, keďže prístup do parlamentu majú len registrovaní lobisti. Kvôli zvýšeniu transparentnosti je nevyhnutné, aby registrácia bola naozaj aj de jure povinná a ja dúfam, že do konca tohto volebného obdobia sa nám to podarí. Treba tiež vylepšiť pravidlá ohľadom podávania správ lobistických firiem o výdavkoch, ktoré vynaložili na lobingové aktivity. Súčasná úprava totiž umožňuje lobistom reportovať o mnoho menej, než reálne vynaložili. Rovnako dôležitá je transparentnosť ohľadom finančných zdrojov, z ktorých lobistické a konzultačné spoločnosti čerpajú svoje príjmy. Záverom by som chcela dodať, že by som veľmi ocenila, keby kolegovia tému Transparency Register nezamieniali s témou Code of Conduct, pretože je to celkom iná téma. Kolegovia europoslanci, ktorí sa stali akousi obeťou, aj keď vlastným pričinením vymyslenej lobistickej agentúry, by nemali byť akousi motiváciou pri tvorení pravidiel Transparency Register. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem tiež pekne. Slovo má pani poslankyne Ulvskok.